Ahojte, u mikrofonu Honza Kavlír, nacházíme se v Činkáren Čambal na Bikini Fitness Campu a vedle mě stojí... Daniela Rečková. Daniela, ahoj, gratuluju, tobě se povedlo něco velkého. Ano, vyhrala jsem pár sponzorských darů, tak se z nich velmi těším. Jaké je to vyhrát svoji první bikini fitness soutěž? No ešte neviem, keďže ja som úplný nováčik a práve tento bikini camp mi umožnil to, že som sa dozvedela, že práve bikini fitness nie je pre mňa. Že som zistila, že som až príliš muskulina a tým, že som endomorf, tak viacej by som sa hodila na body fitness a poprípade wellness fitness. Takže jsou to tvoje plány do budoucna? Zkusíš ještě trošku nabrat svaly, trošku to zpracovat a pak wellness nebo body fitness? Uvidíme, že jak bude ta skulptura vyzerať, že či budeme mít teda velkou predispozici na svaly na nohách a podle toho se rozhodnem, ale určitě plánujem pokračovat naďalej. To je takové jedno velké zjištění, ale co je nějaká jedna konkrétní věc, kterou se tady naučila za ten víkend? Naučila jsem se... to, že nikdy sa netreba vzdávať, že keď sa raz vám niečo podarí, ale aj napriek sklamaniam vlastne z veci, ktoré ste sa aj tak tešili, treba sa vzchopiť a pokračovať ďalej. Co pro tebe bolo najťažšie za ten celý víkend? Najťažšie pre mňa bolo asi to, že to pozovanie určite, keďže nikdy v živote ja som nepozovala, ale hlavne aj tie pocity boli také, že nemala som teda pocit, že aj oproti ostatným dievčatám, keďže oni sú väčšina buď už zaužívané a boli útlučke, tak ja s môjim veľkým širokým chrbtom som bola taká, že no, trošku ma to tak akože vnútorne sklamalo, ale potom som si uvedomila, že treba sa postaviť a ísť ďalej na nejaký iný smer, čiže to body fitness. Když srovnáš tvoje zlepšení od toho pátečního večera až dneska do neděle dopoledne, jak hodnotíš to tvoje zlepšení? No, zlepšení určitě v tom, že já mám jako celkovo vystupování také, keď chodím, že jsme k Terminátoru, já prostě mám taký široký postoj, působím skôr tak, jak chlapec a jsem velmi ráda, že jsem se naučila také té jemné ženskosti, která mi velmi chýbala a myslím si, že určitě je to dobrý poznatok do budoucna. Arnold říkával, že I'll be back. Budeš i ty back? Budem. A to teda velmi skoro. Takže plánuješ nějaký další bikini fitness camp, je to tak? Bikini fitness camp asi už nie, ale keď tak určitě se budem radit s viacerými trénermi, že čo ďalej, že čo teda so mnou bude, ale určitě sa chcem schopiť a hlavně začať trošku ešte nabrať tú svalovú hmotu, nech vyzerám ešte viac muskulinejšie a hlavně musím veľa rýsovať, keďže som ten endomorf. Doporučil by si holkám, ktorí ešte na bikini fitness campu nebyli, aby vyskúšali? Objednali se, přihlásili se a zažili to taky jako ty? No určitě ano. Myslím si, že děvčata, které ještě v životě nepozovali a chystají se, alebo chceli by jít na tu soutěž, doporučujem jim sem jít, protože myslím si, že se naučí velmi veľa věcí, dostanou velmi veľa informací, či už co se týká suplementace, alebo pozování a bude jim to určitě vhodné na ty soutěže do budoucna. Tak jo, děkuji moc za rozhovor a... snad se uvidíme na dalším kempu, aspoň jako nějaký fanoušek. Dobré, děkuji vám krásně. Děkuji. Ahojte, nacházíme se v činkárni Čambal na Bikini Fitness Kempe. Moje jméno je Michala Šormanová, za tým East Labs a před kamerou mám... Daša Červenková. Ahoj Daša, súťažila si už někdy? Ahoj, ano. V jaké kategorii? No, najprv to bylo body fitness, zkusila jsem aj wellness fitness a teraz jsem pri bikinách. Ako se dostala od tých kategórií k bikín? No, v podstate sme hľadali kategóriu a tak nejak, no, skúšame zatiaľ. Aké typy a triky si tu získala na kempe v tvojej novej kategórii? No, tak isto veľa spozovania, veľa si myslím, že dala chôdza a celkovo to vnímanie na tom pódiu, že je to strašne o detailoch. Chôdzu sme mali so Zuzkou Nišťakovou, ďakujeme jej. A aké máš plány ďalej teda? Kedy máš súťaž? No, tak chcela by som sa tento rok isto na jednu sezónu pripraviť. Neviem, či teraz na jar, to je ešte také na zváženie, ale ak nie na jar, tak na jeseň isto. Máš nejakého trénera, máte nejaký plán, ktorým postupuješ? Áno, trénujem pod Petrom Múraňom v Považskej Bystrici a s ním v podstate riešime všetky prípravy a okolnosti. Plánuješ zakomponovať aj niečo z tohto kempu do prípravy? Určite. Pohyby, chôdzu, všetko. No, v podstate veľa vecí, čo nám tu hovorili. Prejav celkový. Čo hovoríš na tú modelovú súťaž, ktorú sme mali na konci?
Dobrá. Tak to zvláda sa to trošku horšie než na tom pódiu. Človek viac vníma ten chrbát a všetko ostatné, ale fajn. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držím ti palce. Ďakujem aj ja. Ďakujeme, ahojte. Ahojte, nachádzame sa v činkarni Čambal. Moje meno je Michala Šormanová, za tým East Lab sme na Bikini Fitness Campe a predo mnou je... Janka Stachová. Ahoj Janka, ako sa ti páči na tomto kempe? Je to úžasné, celý ten víkend bol úžasný, veľa skúseností, vedomostí, informácií, čo sme sa dozvedeli. Je to bomba. Veľmi sa mi páči tvoj entuziasmus, možno je to aj podmienené tým, že keď vidím tvoju formu, tvoja súťaž sa pravdepodobne blíži. Áno, ešte 4 týždne mám, ale pomalinky sa blíži. Takže aká je tvoja kategória? Bikini fitness. Je to tvoja prvá súťaž, prvá skúsenosť? Nie, už mám za sebou jednu sezónu a toto v podstate bude druhá. Vďaka tomuto kempu plánuješ niečo zmeniť na príprave? Určite veľa chôdzu budem trénovať. A tak tie prechody a človek sa tu veľa naučí, veľa si odpozoruje. Chôdzu sme tu mali so Zuzkou Niščákovou, takisto nám pomáhala Saskia Cakoci. A koho sme tu mali ako hostia? Kseniu Šelevevu. Páčila sa ti prednáška s ňou? Určite áno, určite. Bolo to super. Vidím, že máš fakt krásne vypracovaný vrch tela. A čo povieš na taký front double bicep pred kamerou? Ale jedine s tebou. Aj s tebou. Bez teba to nedá. To je podpasovka. Stačí jeden. Stačí. Ty daj pravú, ja dám ľavú. Sakra, ja bicep si necvičím. No poď. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Prajeme vám pekný deň. Ahojte.